Vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovolte mi, aby som vás privítal na dnešnom zasadnutí Mestského zastupiteľstva v zmysle zákona 369 z roku 1990. Ho otváram. Stretáme sa v mimoriadnom termíne, nie my sme si to vymysleli, ale Trenčiansky samosprávny kraj určil termín, že chce odpoveď mesta 28. apríla o tom, ako teda sa postavíme v našej nemocnici. Myslím, že potom si k tomu povieme viac. Ospravedlnení riadne a včas sú páni poslanci Kolník, pán Burbrza a Konečný. Do pracovného predsedníctva navrhujem pána Maťoša, Štajnera, Barbosovu a Mesároša. Ak nemáme iný návrh, prosím, hlasujte o tomto návrhu. A prezentujeme sa najprv, samozrejme, aby sme vedeli, či náhodou niekto nemá niečo s hlasovacím zariadením. Asi si dal za svoje. Ďakujem, všetko funguje. Takže teraz poprosím hlasovanie o pracovnom predsedníctve. Ďakujem jednohlasne. Vlastne všetko máme takú, takže nie je treba hlásiť, ako keď sme na Trenčianskych šťastiach. Do návrhovej komisie navrhujem pána poslanca Martauza, pani poslankyňu Žikavskú, pána Matušíka. Osobitne by som chcel pani doktorku Žikavskú privítať medzi nami, sme strašne radi. Pani doktorka, že ste medzi nami. Takže ak nemáme iný návrh, prosím, hlasujte o tomto návrhu. Opticky jednohlasne, ďakujem. Za overovateľov z nápisnice navrhujem pani poslankyňu Podpíšilu a pána poslanca Karasa. Ak nie je iný návrh, prosím, hlasujte. Za overovateľa určujem pána Filipa Olbrechta. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, v zmysle zákona 369/90 sa hlasuje najskôr o programe, ktorý bol predĺžený a ktorý bol zverejnený. Prosím, hlasujte o tomto programe. Teraz následne budem hlasovať o návrhu na doplnenie. Mestský úrad navrhuje doplniť pod predkladateľom pánom inžinierom Martauzom, vedúcim odboru ekonomického, materiál, to je rozpočtové opatrenie. Je to len technická záležitosť, nie je to žiadna zmena, presun peňazí. Je to len technická záležitosť, keďže v rozpočte máme schválené pri investičných akciách na komunikáciách nulu a ešte tam vypísané všetky ulice, ktoré sa majú za to urobiť, ale v tej sume riadnej je napísaná suma, myslím, 1 074 000, nechcem teraz hovoriť presne, tak len tá nula sa zmení za tých 1 074 000, tak ako je to schválené aj v tej hlavnej položke, aby sa to zmenilo aj v podpoložke. Pričom upozorňujem, že povinnosťou mesta je robiť rozpočtové opatrenie iba na hlavné položky. My teda ideme aj do podpoložiek a niekde aj podpoložiek a tam sa stala táto vec, že tam napísaná nula a myslím, že je to aj korektné to takto napísať. Samozrejme, že všetky potom vysúťažené veci, či už v zverejnených zmluvách, ktoré zverejňujeme na webe alebo v záverečnom účte, potom sa zverejnia presne tak, ako boli jednotlivé akcie vysúťažené. Takže prosím, hlasujte o doplnení tohto bodu programu. Ďakujem. Má nejaká pani poslankyňa, pán poslanec návrh na doplnenie programu? Ak nie, tak budeme pokračovať podľa materiálu, ktorý sme si schválili. Prvým bodom programu, ktorý máme, je návrh na schválenie prevzatia prevádzky nemocnice v Považskej Bystrici. Ja sa ospravedlňujem, budem asi trošku dlhšie aj hovoriť o tom materiáli, pretože určite je to zásadný materiál, ktorý je veľa Považských Bystričanov sleduje, či už v televízii alebo na sociálnych sieťach, takže je asi potrebné, aby sme povedali, o čo tu ide. V prvom rade nejde tu o žiadny prevod majetku ani o
o presun majetku, ani o kúpu majetku. Je to len návrh zmluvných podmienok, za ktorých by sme mohli prevziať nemocnicu s poliklinikou v Považskej Bystrici. Skôr ako ale začneme, tak musím povedať, že prišli pripomienky od pána poslanca Prokopa, niektoré obsahové, niektoré technické. Sme si to s ním vykonzultovali, vykomunikovali, podľa doktora Hamara je to vykomunikované, ale jedna pripomienka, ktorú dal, je celkom ako oprávnená, navrhujeme aj zmeniť. Mestská rada už zmenila v návrhu tej zmluvy. Je to v časti B, bod 3. Mestské zastupiteľstvo konštatuje, že v paragrafe 11 odsek 4 písmeno A a správne má byť písmeno L. Takže to je len jediná zmena, že tam je len písmenko. Mestská rada už to zmenila, ale chcem vám to oznámiť, že budeme rokovať, ak je teda všeobecný súhlas s touto jednou zmenou, s týmto písmenkom A za písmenko L. Ostatné obsahové veci myslím, že si vysvetlili pán doktor Hamar a pán poslanec, ktorý to navrhol. Takže poďme teraz k tomu materiálu, ktorý je pred nami, pretože je to materiál zásadný a možno aj dnešné zastupiteľstvo určí smerovanie nášho mesta do budúcnosti hľadiska starostlivosti o verejné zdravie a o zdravotníctvo. Ja sa budem v prvej časti vyjadrovať len, myslím, technicky a zodpoviem veci, aby sme si povedali, aká je súčasná situácia, o čo sa vlastne jedná, aby sme ľuďom vysvetlili niektoré tie dezinformácie, ktoré sa na rôznych anonymných fórach objavujú po internete. Je to tragédia, že tí, ktorí sú dneska sa chcú predstavovať ako nové morálne autority, sa nevedia podpísať. A už sme si na to zvykli, ja sa podpísujem vždy pod svoje materiály, ja nemám s tým problém. A to je asi taká nová morálna autorita, že sa nevieme podpísať. Chcel by som, aby sme v tomto materiáli nepolitikárčili, aby sa dodržal rokovací poriadok. Ak sa v diskusii odchýlime niekde inde, tak budem upozorňovať a potom budem to aj riešiť v zmysle rokovacieho poriadku. Máme body, ktoré sme si schválili, venujeme sa im, lebo sú naozaj zásadné. Kľudne diskutujeme aj niekoľko hodín, veď nie je to o tom, že musíme za 10 minút skončiť. A myslím si, že aj ja keď poviem, tak to určite nebude na minútu ani na dve. Začnem to najzásadnejšou vecou. My nie sme iniciátor tohoto mestského zastupiteľstva a my nie sme iniciátor toho, že by sme mali zobrať nemocnicu do mestských rúk. Celé to vzniklo tým, že Trenčiansky samosprávny kraj a jeho vedenie sa vyjadrilo, že nemocnice nechce a nevie prevádzkovať. A odmieta ich ďalej prevádzkovať. My sme až následne potom riešili, že ak by sa mali privatizovať a prenájom nemocnice privatizácia, my si nebudeme nič nahovárať, že je to niečo iné, ak je prenájom na 30 rokov, ak by sa mali privatizovať, tak my ako mesto sme ochotní prevziať a prevádzkovať ich vo verejnom záujme ďalej. Nemáme na tom žiadny iný záujem a aj podľa nás by bolo úplne najlepšie, ak by si nemocnice naďalej ponechal Trenčiansky samosprávny kraj a naďalej ich prevádzkoval, pretože tak bola vždy spravená aj legislatíva a takto bolo vždy aj pripravené. My zachraňujeme situáciu, aby zostal rozsah starostlivosti v našom meste zachovaný a aby sa nezmenil. Rád by som povedal všetkým tým, ktorí si myslia, že by to mohlo byť ináč, príbeh z tohto týždňa, ktorý je v nemocnici v Zlatých Moravciach, kde sa súkromná spoločnosť, ktorá túto nemocnicu prevádzkuje, a zhodou okolností je to tá, ktorá robila trhové konzultácie s Trenčianskym samosprávnym krajom, rozhodla ukončiť prevádzku urgentnej chirurgie alebo urgentného príjmu. A tohoto sa my obávame, aby sa nestalo aj u nás, a preto chceme, aby to bolo pod verejnou kontrolou. A ľuďom tam jednoducho povedali, že môžu navštíviť ambulancia v prípade nejakého urgentného stavu, urgentný príjem v Nitre a v Leviciach, čo je v Zlatých Moraviach 30-40 km. Takže ja nechcem, aby ľudia v našom meste museli chodiť za nejakými urgentnými vyšetreniami do Žiliny, do fakultnej nemocnice alebo do Trenčína, pretože všetky okolité nemocnice boli už medzi časom zrušené a zlikvidované. Takže nechcel by som sa tohoto dožiť a preto ja od samého začiatku konzistentne, bez jediného zaváhania bojujem proti privatizácii. A keď niekto tvrdí na internete alebo niekade niečo jednoducho bohapusto klame,
a som ochotný kedykoľvek sa s tými ľuďmi stretnúť a vydiskutovať si to. Len problém je ten, že tieto novodobé morálne autority píšu všetko anonymne, takže neviete, kto to je a s kým by ste mali diskutovať. Ale bohužiaľ, asi je to tak. Ale za seba, ja to hovorím, budem to stále hovoriť od samého začiatku, ani raz som neuhol, stále hovorím, že nemocnica musí ostať vo verejných rukách. Osobne som si zašiel aj do Nitry na Najvyšší kontrolný úrad, kde som aj s pánom doktorom Steinerom a ešte aj s jedným poslancom z Nitrianskeho samosprávneho kraja diskutovali o tej kontrole, ktorú robili v krajských nemocniciach, o tých výsledkoch. A to nás len utvrdilo v tom, že ideme po správnej ceste a že nie je v žiadnom prípade v záujme tohto mesta, aby sem prišiel nejaký súkromný investor. Takže toľko to k tomu, aby si tu niekto nemyslel, že to si toto vedenie mesta vymyslelo a že my chceme tú nemocnicu, že vstávame a zaspávame s tým, že nemocnica musí byť mestská. Nie, zachránime situáciu a najlepšie bolo, keby nemocnica naďalej ostala krajská, kraj sa o ňu staral. Takže ale poviem teraz informácie, ktoré sú dôležité preto, aby ľudia, ktorí to budú sledovať, aby vedeli o tom, aká je vlastne situácia, kde sme sa dostali a prečo tu dneska sedíme. Takže najskôr budem veľa rozprávať z dôvodovej správy, ale samozrejme aj s mojimi nejakými pripomienkami, ako to vidím ja, keďže určite ten hlavný komunikátor tejto veci som už 2 mesiace. Takže nemocnica s poliklinikou Považská Bystrica je všeobecná nemocnica v zriaďovateľskej pôsobnosti zatiaľ Trenčianskeho samosprávneho kraja od 1. januára 2003. Takže v roku 2003 pred 22 roky dostal Trenčiansky samosprávny kraj túto nemocnicu. Za ten čas sa tam veľa zmenilo a treba povedať, že najmä za posledné roky tá nemocnica začala výrazne napredovať či po materiálnej, technickej alebo aj personálnej stránke. A preto možno je dneska taký záujem do súkromných rúk. Keď bola pred krachom a keď mala exekúcie do všetkých strán, vtedy nikto nechcel. Teraz, keď na nás začala fungovať, tak na nás je záujem. Poskytuje zdravotnú starostlivosť na 14 lôžkových oddeleniach, 6 jednotkách intenzívnej starostlivosti, špecializovanú ambulantnú starostlivosť vykonáva v 54 odborných ambulanciách, vrátane ambulancie pohotovostnej služby pre dospelých, pre deti a dorast, ambulancie rýchlej zdravotnej pomoci a rýchlej lekárskej pomoci. Jednodňovú zdravotnú starostlivosť utočňuje v gynekologicko-pôrodníckej, chirurgickej, ortopedickej, laryngologickej, ospravedlňujem sa, nie som lekár, tieto slová sú naozaj vyložené čisto odborné. Aj preto to čítam, nehovorím to slavy, lebo by som veľmi nerád skomoril niektoré tieto slová. A podľa mňa treba, aby to malo aj ten odborný charakter, ktorý k tomuto vie dať lekár. Oftalmologické ambulancii, gastroenterologická a urologická nevykonávajú momentálne činnosť. NSP Považská Bystrica sa poskytujú ďalšie lekárske služby v 6 vyšetrovacích a liečebných zložkách. Činnosť vykazujú špecifické zdravotnícke oddelenia, denné stacionáre, neurologický, dermatovenerologický, hematologický a psychiatrický. Spádová oblasť našej nemocnice tvoria okresy Považská Bystrica, Púchov, Ilava, Bykša a Žilina. NSP, alebo teda naša nemocnica, poskytuje pacientom aj nadštandardné služby, medzi ktoré patria zákroky v oblasti dermatológie alebo aj iných lekárskych postupov. Presne tak to chce legislatíva, presne tak je to aj schválené zákonom a presne tak by mala aj nemocnica do budúcnosti, ak bude pod riadením mesta pokračovať. Nemocnica má od roku 2008 zavedený integrovaný manažerský systém, momentálne má certifikáty manažerstva kvality, environmentálneho manažerstva a manažerstva bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci, ktorých rozsah platnosti je určený pre poskytovanie všeobecnej a špecializovanej ambulantnej starostlivosti, ústavnej zdravotnej starostlivosti, jednodňovej zdravotnej starostlivosti, stacionárov a tak ďalej a tak ďalej. Nemocnica vykonáva v súlade so zákonom správu nehnuteľného a hnuteľného majetku vlastníctve Trenčianskeho samosprávneho kraja, slúžiaceho pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti, ktorého špecifikácia tvorí príloh predkladaného návrhu zmluvy o prevode práva a povinnosti. Financovanie nemocnice, a to je veľmi dôležité, aby všetci počúvali, financovanie nemocnice na bežnú prevádzkovú činnosť je zabezpečené z hlavnej činnosti, to je poskytovanie zdravotnej starostlivosti. Ide o
o platby zdravotných poisťovní, ktoré tvoria 90% príjmov a 10% príjmov pochádza z podnikateľskej činnosti. Takže ešte raz, je to nesmierne dôležité. 90% bežnej činnosti sa pokrýva z zdravotného poistenia a 10% pochádza z podnikateľskej činnosti. A to je nesmierne zásadná informácia, pretože Trenčiansky samosprávny kraj nikdy na činnosť nemocnice neprispieval a nikdy neprispieval ani na platy nemocnice. Všetko to bolo vždy pokryté výhradne zo zdravotného poistenia a z vlastnej podnikateľskej činnosti. Takže neobstojí informácia, že nemáme na prevádzku, alebo keď by sme nemali nemocnicu, tak dáme viac peňazí, ja neviem, a do sociálnych zariadení, do DSS a inde. Nemocnica sa plne financovala po tejto stránke sama. Samozrejme, na investičné akcie sa získajú finančné prostriedky od zriaďovateľa, čo je Trenčiansky samosprávny kraj, od sponzorov, z eurofondových výziev, z plánu obnovy a z 2% nadácie naša nemocnica. Treba povedať, že za posledné naozaj mesiace, možno roky, prišlo k výraznému zlepšeniu, opäť zásadná dôležitá informácia, pretože v súčasnosti sa zbavila nemocnica všetkých dlhov, dlží už iba sociálne poisťovní, čo je štát, to nie je nejaká súkromná organizácia, to je štát, ktorý to oddlžuje pravidelne, a keby aj tak je nulová perspektíva, že štát by poslal nemocnicu do exekúcie, to je čistý nezmysel, aby štátna sociálna poisťovňa poslala verejnú nemocnicu niekde do nejakých takýchto problémov. Aj keď sa to raz stalo, treba povedať, v časoch, keď vládla sloboda a solidarita, tak vtedy jej nominanti poslali exekútorov na nemocnicu, ale myslím, že to potom veľmi ľutovali s tou nevôľou, ktorá sa strhla po všetkých nemocniciach po Slovensku. Momentálne, čo je pozitívne, už nemocnica nerobí žiadne dlhy. Nič nikomu nevyrába, dokonca platí v roku 2025 aj kompletne sociálnu poisťovňu, to znamená, tam už ten dlh nenarastá. Z hľadiska spôsobu zabezpečenia zdravotnej starostlivosti je v kontexte zámeru TSK privatizovať nemocnicu potrebné poukázať na závery Najvyššieho kontrolného úradu Slovenskej republiky, ktorý vo svojej správe o výsledkoch kontroly zdravotníckych zariadení uskutočnené v roku 2023 pozitívne hodnotil prioritné politiky Trenčianskeho samosprávneho kraja. Je to to, čo hovorím, najlepšie na Slovensku robí s nemocnicami Trenčiansky samosprávny kraj a je pre mňa nepochopiteľné, prečo ten, čo to robí najlepšie, to už nechce robiť. Nedáva mi to žiadnu logiku, ale závery Najvyššieho kontrolného úradu sú úplne jasné a ako dôležité považuje to, že nemocnice v regióne majú, alebo kraj má na tieto nemocnice dosah na ich riadenie, metodiku a kontrolu. Zároveň konštatoval, že existencia nemocníc ako príspevkových VUC zabezpečuje priamy vplyv na poskytovanie zdravotnej starostlivosti, na zachovanie aj finančne náročných a potrebných oddelení, na stabilitu personálneho zázemia, čím je pre obyvateľov tohto kraja zabezpečená dostupnosť a komplexnosť zdravotnej starostlivosti. Preto toto chceme zobrať, aby verejný sektor, ak to teda ten Trenčiansky samosprávny kraj už nechce, hoci to robí najlepšie na Slovensku robiť, tak aby sme to zabezpečovali my ako mesto a aby sme mali na to vplyv a aby sme všetky tie oddelenia zanechali. Žiadna privatizácia, žiadny vstup súkromníkov, ako zasa tí lepšie ľudia, ktorí tady píšu, nič z toho nehrozí, zakiaľ to bude držať v rukách verejný sektor, to znamená buď Trenčiansky samosprávny kraj, alebo mesto Považská Bystrica. A to môžem všetkým garantovať a najmä tým lepším ľuďom. Naopak, v prípade samosprávnych krajov, ktoré svoje nemocnice predali alebo prenajali, Najvyšší kontrolný úrad identifikoval možný problém týkajúci sa majetkoprávneho vysporiadania a uviedol, že tieto VUC stratili možnosť ovplyvniť chod týchto nemocníc, čím prestali plniť čas svojej zriaďovateľskej pôsobnosti, to je prenesený pôsobnosť štátu na výkon zdravotníckych služieb v regióne. V závere správy Najvyšší kontrolný úrad zdôraznil, že hlavnou myšlienkou prenesenia výkonu štátnej správy v oblasti zdravotníctva na VUC bolo to, aby nielen samotné VUC mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť, ale včas mohli reagovať aj na požiadavky obyvateľov. VUC podľa jeho názoru boli a sú kľúčovým nositeľom verejného zdravia a verejnej politiky.
Opäť sa vrátim k tomu, že sme ochotní prevziať tento zámer a opäť sme pod verejnou kontrolou. Všetci Považsko-Bystričania vedia, ako budeme pracovať s tými nemocnicami, čo budeme s nimi robiť a ako budeme fungovať. A neobstoja, hovorím to nerád, aj napriek tomu teda, že máme v zastupiteľstve aj ľudí, ktorí fungujú a veľmi kvalitne a dobre v hokeji, neobstojí to, že kraj nemá peniaze na to, aby to prevádzkoval. Ak Trenčiansky samosprávny kraj si zriadil hokejovú akadémiu, ktorá slúži mládeži Dukly Trenčín, mládeži jediného klubu, pretože tam nechodia trénovať ani Považsko-Bystrickí, ani žiadni iní hokejoví mládežníci, tak ak má na to 23 miliónov, z toho 18 priamo z rozpočtu, tak musí mať aj na nemocnice. Neobstojí tvrdenie, že kraj nemá peniaze na nemocnice, ak má na taký luxus, ako je hokejová akadémia v Trenčíne, kde k 2 ľadovým plochám pribudla tretia, ktorá tam podľa mňa nebola treba. Lepšie by bolo, keby možno ten kraj rozdelil tie financie, tých 23 miliónov, medzi tie hokejové kluby, ktoré fungujú a fungujú dobre, Považská Bystrica, Dubnica, Púchov, neviem kde ešte, keby po 4-5 miliónov rozdelili tieto kluby, tak mohol byť hokejový rozvoj zabezpečený naprieč celým krajom a nemuselo to skončiť v jednom klube v Trenčíne, kde už veľa dobre plochy sú. Poďme k ponuke, aká bola, lebo aj to treba povedať. 20. mája 2024, to znamená pred rokom, Zastupiteľstvo Trenčianskeho samosprávneho kraja požiadala predsedu TSK hľadať optimálny model ďalšieho fungovania nemocníc riaďovateľskej pôsobnosti TSK. Jedná sa o nemocnice Bojnice, Považská Bystrica a Mijava, tak aby bola garantovaná ich trvalá udržateľnosť a dostupnosť v systéme zdravotnej starostlivosti. V nadväznosti na to TSK vyhlásilo predbežné trhové konzultácie, do ktorých sa zapojila spoločnosť AGEL. Slovo AGEL sme nespomenuli prvý my, pomenúva to prvý Trenčiansky samosprávny kraj, aby to bolo úplne jasné. A od tejto chvíle som ja konzistentne a stále proti. Nikto nenájde žiadne iné moje vyjadrenie. Som sústavne proti tomu, pretože trhové konzultácie a prípadne prenájom nemocnice znamenajú privatizáciu. A ja ako Považsko-Bystričan, ktoré svoje mesto milujem, to nikdy nedopustím. Nikdy. Budem robiť všetko proti tomu. Povedal som to pánovi predsedovi, ktorého si veľmi vážim, je to najlepší predseda v dejinách kraja, ale povedal som mu to do očí, že nikdy nedopustím, aby toto prešlo a budem robiť hocičo, hociaké polená hodím pod nohy tomu zámeru, ktorý je na privatizáciu tých nemocníc a budem brániť, možno ako vravia, aj naťahovať čas budem. Čokoľvek budem robiť, aby k tomuto zámeru nedošlo. A robím to stále, napriek tomu teda, že podpora najmä z okolitých miest, ktoré sú na tú nemocnicu odkázané, je tragická. Pre mňa pohľad na tabule, kde primátorka Púchova hlasuje za privatizáciu nemocníc, je tragický, najmä keď viem, ako chodí a prosí na vedenie nemocnice, aby jej Púchove zriadili pohotovosť pre detí, pohotovosť pre dospelých, pretože tam už nemocnicu nemajú, dávno si už privatizovali a nič z toho tam nefunguje. Je to tragický pohľad, keď sa na to pozerám, ale bohužiaľ je to tak. Každý, keď ráno vstane, povie sa to zrkadlo, tak tam vidí svoju tvár a viem, čo v tom zrkadle vidím ja. Poďme ďalej. 23.9., keďže sme sústavne boli proti, sústavne som proti tomu bojoval, nielen ja, ale aj pán doktor Steiner, ešte treba spomenúť pána poslanca Španiela, krajského z Paprádna starostu, tak pod tlakom TSK povedalo, tak si ich teraz zoberte vy, my nechceme. Zoberte si ich vy mesta. Asi čakali, že povieme, že nie, že na to nemáme ani chuť, ani prostriedky, ani nič iné. Ako bola Privita Bojnice povedali to. Ale všetci boli asi veľmi prekvapení, keď Považská Bystrica mi povedala, poďme do toho, dajte nám materiály, dajte nám informácie a sme ochotní s vami rokovať o tom, aby sme tie nemocnice mohli povedať. Asi z toho bolo veľké prekvapenie, pretože ešte v tom návale tej eufórie povedali, zoberte si to, my vám to dáme za euro. S podmienkou, že to nedáme nikomu inému ďalej, s čím sme my súhlasili. Takže z tohoto hľadiska stále hovoríme, že na všetko si môže Trenčiansky samosprávny kraj nechať predkúpne právo za 1 euro, tak ako to od neho dostaneme, v prípade, ak by náhodou sem prišlo nejaké iné vedenie mesta, lebo za mňa to určite nehrozí. Ak by niekto chcel niečo z toho predať, nech má Trenčiansky samosprávny kraj predkúpne právo za 1 euro a môže zbrať naspäť všetko to, čo sem dal.
Takže aj to svedčí o tom, že aké my s tým máme zámery a aké možno by s tým mali niektoré iné zámery. Takže to je ďalšia vec. 30. septembra bol zaslaný list predsedu TSK označený ako ponuka na prevzatie prevádzkovateľa nemocnice. A od 30. septembra naše mesto sústavne sa domáha, aby nám z Trenčianskeho samosprávneho kraja poslali dokumenty prevodu, lebo opakujem to stále, nekupujeme ani šopu, ani kurník, kupujeme nemocnicu, viacero budov, viacero ďalších ambulancií, kupujeme prístroje, ale kupujeme najmä know-how. V deň, keď nemocnicu získa súkromný investor alebo aj mesto, je nevratný krok späť. To, čo sa praví, že sa to za 5, 10, 30 rokov vráti, ten krok je nevratný. Pretože prístroje sa obnovia, niektorým skončí životnosť, iné sa dokúpia. Lekári sa vymenia, prídu noví lekári, tí už nebudú zamestnanci TSK, alebo súkromného investora, alebo mesta Považská Bystrica. Tie kroky sú nevratné. Ak dovolíme, aby to dodal súkromný investor, už sa to nikdy nevráti. Ani jednému kraju sa nepodarilo vrátiť svoje nemocnice naspäť do krajských rúk, tie, ktorí predali alebo prenajali. A takto sa dožadujeme od 30. septembra, aby nám kraj dal teda podrobné materiály toho, čo by sme mali prevziať. Kraj to sústavne odmietal, nerozumiem prečo, ale že oni majú svoje dôvody a oni nepatram, ani mi to neprináleží. 29. januára, teda v období, keď prebiehali rokovania, tak na základe uznesenia TSK bola vyhlásená verejná obchodná súťaž na podávanie návrhov na uzavretie zmluvy o nájme a prevode majetku TSK v správe nemocníc. To bola tá súťaž na súkromného prevádzkovateľa, ktorú napriek tomu, že kraj deklaroval, že ide rokovať s nami a že s nami rokuje, tak napriek tomu v tom čase vyhlásil súťaž na prenájom. Ale opäť pod verejným tlakom my sme kričali, búchali, natáčali sme videá, tak dal také podmienky, že nakoniec sa nikto neprihlásil. A to je aj správne. Ja budem veriť, že sa už nenájde nikto na kraji, kto by povedal, že dajme miernejšie podmienky. Tak ak to nechce prevádzkovať súkromník a kraj povie, že to mesto nedá, nech sa prevádzkuje ďalej, bude to super, tak to má byť. A verím tomu, že ako pán predseda rozprával, že nikdy neustúpi a nezľaví z tých podmienok, že to platí nielen pri samosprávach, ale že to platí aj pri súkromnom investorovi a že nedovolí, aby sa zmenili podmienky na menej prísne. 31. marca, už teda potom ako tá súťaž vrcholila, tak uznesenie sa schválilo uznesenie o odovzdaní prevádzky nemocnice do pôsobnosti mesta Považská Bystrica a rovnako tak aj nie. Nie je to zmluva o prevode majetku, je to zmluva, ktorú každému jednému poslancovi osobne poslal predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja. Takže ak som počul a čítal, že jeden poslanec sa vyjadril na internete, že on nič nevie a že ju nemá, tak osobne predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja ju poslal na mesto a poslal to aj každému jednému poslancovi. Takže ten človek jednoducho len klame, nič iné. Za tým nie je. Takže toľko to k tomu. Bolo to doručené 3. apríla. 3. apríla tohto roku. My sme aj Myjava, aj Považská hovorí, že tá zmluva je nepriateľná. Poviem to tu otvorene, podľa mňa bola pripravená tak nepriateľne pre mestá a tak zle pre mestá, že ju mestá nemohli podpísať. Keď to videli naši právnici, tak sa zhrozili. To bola jednoducho len prekopírovaná, čiastočne upravená zmluva o prenájme, kde sa miešal prenájom s prevodom, jednoducho nemalo to ani hlavu, ani petu. Podľa mňa to bol zasa pokus o to, že aby mestá povedali, tak my to takto nechceme. Ale my sme sa koordinovali, aj s mestom Myjava sa koordinujeme a naši právnici sa koordinujú a pripravili sme vlastné návrhy, aby sa Trenčiansky samosprávny kraj ukázal, ako vážne to myslí a či naozaj chce ten prevod na tie mestá urobiť alebo nie. Takže sme spravili vlastný návrh. Ako hovorím, dostali sme ten návrh 3. 4. apríla, dneska je 28. Trenčiansky samosprávny kraj nám nedal ani 4 týždne na to, aby sme buď pripravili vlastný návrh, alebo aby sme sa k tomu vyjadrili. Takže toľko to len k tej korektnosti.
My sme samozrejme okamžite zaktivizovali našich právnikov, aj externých a interných, tak aby pripravili rozumný návrh. A opäť hovorím, robíme to v koordinácii s mestom Myjava, kde dneska v tomto čase by taktiež malo prebiehať zastupiteľstvo, kde mesto Myjava by sa malo vyjadriť pozitívne, taktiež, že chce tú nemocnicu zobrať, ale taktiež nie za tých nehoráznych podmienok, ktoré Trenčiansky samosprávny kraj vymyslel, ale za podmienok, ktoré viac menej sú podobné, ako sme si ich nastavili my tu. Zároveň treba povedať, že to, že sme mali mať informácie o stave nemocníc, opäť nie je úplne pravda, pretože ľudia, ktorí boli v tom tíme, ktorý bol pri tých prvých konzultáciách a pri ďalších veciach, museli všetci podpísať záväzok mlčanlivosti pod trestným stíhaním, takže nesmieme nič prezradiť o stave nemocnice. Jedným z tých ľudí je pán viceprimátor a riaditeľ nemocnice. Takže keď mi niekto povie, že mám riaditeľ nemocnice povedať, v akom stave je nemocnica, tak jednoducho mal podpísaný záväzok mlčanlivosti na kraji a nesmel povedať nič, čo sa dozvedel pri tých trhových konzultáciách a pri ďalších veciach. Takže to je k tomu, aby sme si to povedali. A to ešte poviem k tomu, že tej zmluve, ktorú teda vám poslali, tak tam mala tiež svoju vlastnú genézu. Nám ju teda poslali, ako to aj ten pán poslanec povedal, 6.3., to bol štvrtok večer. Po večerných hodinách, keď už bol úrad zavretý. V piatok je krátky deň, takže v piatok sme museli rýchlo dať dohromady právnikov a 10. v pondelok už od rána zasedali na kraji komisie, kde prišiel vedúci právneho odboru a povedal, že to on tú zmluvu ešte mení. A dal tam ešte ďalšie pre mesta nepriateľné podmienky. Aj pre mesto Myjava, aj pre mesto Považská. A nechal to schváliť na tých komisiách. Podmienky to úplne zmenili. Takže to, čo nám 6. poslali, to už 10. neplatilo. A aby to bolo najkrajšie, tak 31. marca zasedalo zastupiteľstvo a priamo na zastupiteľstve sa opätovne tá zmluva zmenila a podľa mňa ani jeden poslanec nevedel, o čom hlasuje. Pretože v tej chvíli, keď sa zmenila pozmeňujúci návrh tá zmluva a nikto nemal text pred sebou, tak nemohol vedieť, o čom hlasuje. My sme to museli zabrániť. Hociakým spôsobom a dohodli sme sa aj s predstaviteľmi mesta Myjava, že vyťahneme karty. Že vyťahneme hlasovacie karty, tak aby bolo zastupiteľstvo neuznášanie schopné, aby materiál neprešiel. Bohužiaľ, o 2 hlasy prešiel. Opäť, každému odporúčam, nech si každý pozrie, kto ako hlasoval a uvidí. O 2 hlasy, keby to bolo, tak celý tento nezmysel je preč a Trenčiansky kraj si v kľude tie nemocnice môže robiť ďalej. Takže toľko to je k tomu. Teraz návrh, ktorý bol predložený a schválený zastupiteľstvom. Poviem k tomu ešte niekoľko vecí, pretože je dôležité, aby to ľudia vedeli, aby to aj poslanci možno vedeli. Nie všetci sú do podrobností informovaní o tých rokovaniach. Lebo tie rokovania prebiehali dlhodobo. Stretávali sa ľudia na Trenčianskom samosprávnom kraji, priamo v nemocnici prebiehali rokovania a boli na to zvolené týmy zo strany TSK aj zo strany mesta. Takže ten návrh, ktorý vám poslali poslancom z TSK a ktorý teda si schválili poslanci, tak má viaceré nedostatky, ktoré jednak zásadným spôsobom obmedzujú mesto, ako aj nemocnicu Považská Bystrica ako právny subjekt prevádzkovania nemocnice, pri nakladaní a hospodárení s majetkom, poskytovaní zdravotnej starostlivosti a pre prípad porušenia záväzkov, ktorý Trenčiansky samosprávny kraj vymyslel, zakočil rozsiahle možnosti a oprávnenia pri sankcionovaní mesta a odstúpenia od zmluvy. Východiskom je úplne evidentná zmluva o nájme, ktorá bola súčasťou tej verejnej súťaže, do ktorej sa nikto neprihlásil. Obmedzuje vlastnícke práva, oprávnenia, ktoré vyplývajú z vlastnia majetku v zmysle právneho poriadku Slovenskej republiky a základné podmienky činnosti samosprávy. Opäť mi to celé pripadá tak, že na TSK všetci dúfali, že keď schváli zastupiteľstvo takúto zmluvu, takže to mesto odmietne. Ale hold, niekedy ľudia rozprávajú viac, ako je treba, a keď sa to schvaľovalo, tak viacerí poslanci povedali, ale je to len taký náš návrh. Však to my len dávame taký návrh, a mesto dá iný návrh a bude sa rokovať.
Dokonca si pamätám, že osobne predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja na tlačovke povedal, toto je náš návrh a čakáme protinávrh. Takže my sme pripravili protinávrh. Kraj ho môže akceptovať, alebo môžeme rokovať ďalej. Ale ten protinávrh sme pripravili na základe vyjadrení predsedu Trenčianskeho samosprávneho kraja a viacerých poslancov, ktorí sa vyjadrili, že dali návrh, čakajú protinávrh. Poďme teraz si pozrieť niektoré tie najzásadnejšie problémy, ktoré tam sú, lebo to sú niektoré úplne strašné veci, ktoré keby sme schválili tú zmluvu, čo nám dal TSK, tak rovno si môžeme natiahnuť na seba pruhované kombinézy a pripraviť sa na väznicu v Ilave alebo v Leopoldove a na trestné stíhania. V texte navrhovanej zmluvy, konkrétne v bode 4.1, predmet zmluvy absentuje exaktne vymedzený a deklarovaný záväzok TSK previesť vlastnícke právo predmetu prevodu, čo nie je deklarované ako jasný záväzok. To znamená, že TSK že nám to chce dať a do tej zmluvy to zabudol dať. Takže ak nám to chce dať, tak bolo by dobre, keby to v tej zmluve bolo, keď nám to chce previesť. V návrhu zmluvy sa nachádzajú viaceré dôvody, keď je TSK oprávnené od zmluvy odstúpiť, spolu 9, pričom mesto iba v prípade, a ktorékoľvek vyhlásenie podľa článku 2.1 by sa ukázalo ako nepravdivé alebo by sa stalo nepravdivým. Je to zjavný nepomer, ktorý je urobený v prospech TSK, čo teda nedáva logiku, keď my im ponúkame predkupné právo za 1 euro, si všetko môžu zobrať naspäť. Odstúpenie od zmluvy pritom predstavuje najzávažnejší úkon týkajúci sa NSP. Zmluva obsahuje záväzok mesta realizovať do 5 rokov investície v hodnote 9 miliónov, a to bez zohľadnenia skutočných potrieb a priorít mesta. Ako to vzniklo? Na TSK napísali na nemocnice, napíšte všetko, čo potrebujete. Samozrejme, že každý by potreboval obrovské investície a oni to všetko spísali a povedali, toto musíte urobiť. Ale bez ohľadu na to, že predsa je verejná súťaž, že tých 9 miliónov sa môže vysúťažiť za 4, za 3, za 2, možno to sa nebude potrebovať, možno aj úplne iné potreby, ako si oni vymysleli. Môže sa stať, že tam bude elektrika, že tam bude niečo iné. To znamená, že to je čistý nezmysel. Opäť, dajte 9 miliónov, ale to nie je tak, jednoducho, to je čistý nezmysel. Určite investície nemocnice budú treba, to by bolo klamstvo povedať, že nie, ale určite nie také, aké si vymyslí niekto na kraji. Ak my budeme vlastníkom nemocnice, my budeme rozhodovať, do čoho investujeme. My určíme priority pre tú nemocnicu a nebude nám určovať nikto iný. Zmluva zakotvuje zásadné obmedzenia pri nakladaní a hospodárení s majetkom, vzťahujúce sa na prevod vlastníckeho práva, nájom, vypožičku alebo obdobný vzťah, nakoľko tieto úkony podliehajú schváleniu zo strany TSK. Jednoducho, toto je najabsurdnejšie z celej zmluvy, že vy máte od niekoho niečo kúpiť, ale potom s tým nebudete môcť nakladať. Všetko vám bude chcieť schvaľovať bývalý majiteľ. Vy si kúpite dom od niekoho a keď budete chcieť vymeniť okná, tak sa musíte spýtať bývalého majiteľa, môžem vymeniť tie okná? To je čistý nezmysel. A tohoto sa zasa tí niektorí slušno ľudia chytili, keď povedali, že my chceme tam niečo privatizovať alebo predávať. Nie, nechceme. Ale keby sa po tej nemocnici poprechádzali aj inokedy ako pred voľbami títo ľudia, tak by zistili, že sú tam bufety, ktoré sú súkromné už dneska. Že sú tam súkromné ambulancie, ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť. Že sú tam, ak sa nemýlim, 2 predajne zdravotných potrieb, ktorým môže skončiť zmluva. Je tam biotechnika, či klinická biochémia, ktorá tam zaberá obrovský priestor, ktorom môže končiť zmluva. To sú súkromné firmy, ktoré budú chcieť pokračovať. A čo my tady máme vyhodiť ambulanciu alebo klinickú biochémiu a naši pacienti budú posielať kam do Ružomberka, do Žiliny, do Trenčína, výsledky, keď ich môžu mať tak, že sestrička prebehne z jedného poschodia na druhé a má výsledky. Toto všetko si Trenčiansky samosprávny kraj uzrejmil, že bude rozhodovať. My tam vyhodíme bufet pre pacientov, predajne novín, dáme novinový stánok. Ak by sme chceli predĺžiť zmluvu, tak musíme požiadať Trenčiansky samosprávny kraj. Sú tam ešte ďalšie perličky. Ak by tam napríklad klakla elektrika, tak to, aby sme prenajali pozemok slovenskej energetike, aby tam urobila novú rozvodnú stanicu, opäť by sme museli dostať súhlas bývalého majiteľa Trenčianskeho samosprávneho kraja. Keby tam začala zatýkať strecha a chceme ju opravovať, opäť by sme museli žiadať Trenčiansky samosprávny kraj. Však to sú nezmysly. To je vyloženie vymyslené tak, aby sme to odmietli, ale keďže tu protinávrh, dávame protinávrh. Zmluva obsahuje množstvo prípadov, kedy sa dá mesto sankcionovať, ale naopak ani jeden. Všetky povinnosti a obmedzenia mesta sú časovo viazané na
celé obdobie udržateľnosti 30 rokov. Vôbec sa tomu nebránime. Vôbec sa nebránime, aby sme sa zaviazali, že budeme nemocnicu prevádzkovať 30 rokov. Sme s tým vysporiadaní, chceme ju prevádzkovať. Žiadny problém v tom, teda ja nevidím, zakiaľ by sa nestalo niečo z vyššej moci. Do zmluvy boli to aj prvotnom zverejnení doplnené podmienky, aby sme zabezpečili kladný hospodársky rast bez odĺženia. To si dal Trenčiansky samosprávny kraj vonku, alebo teda podmienku, ktorú sám nikdy nedržal. To sa Trenčianskému samosprávnemu kraju nikdy nepodarilo. A mesto takú podmienku dal. Môže sankcionovať a pokutovať mesto, ak by nesplnilo podmienku ako napríklad zmena pri profilácii oddelenia. Ale existuje niečo ako vyššia moc. My si to nepamätáme COVID, keď vypukol COVID a bolo treba reprofilovať oddelenie. Niektoré oddelenia prestali svoju činnosť, pretože bolo treba, aby vznikli covidové oddelenia. Veď to sú normálne veci, ktoré spôsobujú vyššia moc. To kraj nezaujíma. Ak to urobíte, akékoľvek oddelenie, tak môžete dostať pokutu od nás, alebo vám odstúpime od zmluvy. Ďalšia úplná pikoška, čo svedčí o tom, že to je len nájomná zmluva, ktorá je prekopírovaná. Akýkoľvek majetok, ktorý mesto kúpi, sa z ňom nadobudnutia podľa tej zmluvy, ktorú si vymysleli na kraji, stáva majetkom Trenčianskeho samosprávneho kraja. Tak taký prevod majetku ja nepoznám, že keď do neho investujete už ako do vlastného, tak to, čo investujete, sa stáva majetkom predchádzajúceho majiteľa. Ja už aj nebudem radšej pokračovať v tých absurditách, ktoré v tej pôvodnej zmluve sú, a opäť opakujem to, čo si myslím, bola pripravená preto, aby to mesto odmietlo. Samozrejme rozporujeme ďalšiu vec, prebiehajú tam veľké investície, ktoré sú vymyslel kraj, vysúťažil kraj, má tam stavebný dozor kraj, my s tým nič nemáme. Ak tam vzniknú nejaké práce naviac, ak tam vzniknú nejaké vyvolané investície, nech si to kraj zaplatí. Lebo ja si viem rýchlo predstaviť, ako by tam mohli naraz dneska rôzne záležitosti. Takže toto sú veci, ktoré rozporujem. Podľa mňa logické, a ak má kraj úprimný záujem na tom, aby to tak bolo, tak určite s nami bude súhlasiť. Navyše pri tej zmene zdravotnej starostlivosti môže byť aj rozšírenie. To na kraji vôbec nerozmýšľajú nad tým, že tam môže byť oddelenie. Kedy tam bolo očné, čo keby sa mesto rozhodlo v budúcnosti očné znova zriadiť? Keby získalo poistenie od poisťovní, podľa tohoto by sme za to ešte pokutu mohli dostať, keď také niečo urobíme. Sú nové liečebné postupy. Mnohé oddelenia, možno, ktoré dneska existujú, v minulosti neexistovali. Takže, a navyše, čo sa týka aj financovania, každý rok sa predsa uzatvárajú zmluvy s poisťovňami. Každý rok sú nové zmluvy a tie potom určujú, akým spôsobom bude nemocnica fungovať. Takže, ak to dneska schválime, je to dôležitý krok. A ja budem rád, keď každý, čo bude sa viac do diskusie, sa jasne vyjadrí, keď tu nebude opolkovať a vytrhať z toho politický materiál. A toto by som mohol, a hento by ste ešte mohli. Nie, treba povedať. Som, alebo nie som za to. Ak nie som za to, tak povedz, prečo nie si za to. Ak som za to, povedz, prečo si za to. Ja vravím za seba, áno, chcem vás poprosiť, požiadať, aby ste za to zahlasovali, lebo je to správne. Tú nemocnicu postavili naši predkovia, naši otcovia a dedovia. Tisíce ľudí ošetrila, zachránila im životy. Pracuje tam stovky špičkových pracovníkov, špičkových lekárov, na ktorých môžeme byť pyšní, zdravotné sestry, zdravotnícky personál. Viem, o čom hovorím. 3,5 mesiaca mi tam leží mama na rôznych oddeleniach a ja môžem dať len klobúk dolu pred tým, ako sa tam starajú o pacientov a držím im palcami, to vydržalo. A skúsenosti z iných miest, kde prešli nemocnici privatizáciou, Bánovce, Partizánske, Žiarna Dronov, Púchov a ďalšie nám ukazujú, ako môžeme dopadnúť. Kedy si plnohodnotné nemocnice dneska paberkujú a ledva fungujú. Takže ja hovorím za seba, áno, som za to a garantujem, že kým tu bude toto vedenie, tak to bude verejná nemocnica a súkromník okolo nej bude obchádzať veľkým oblúkom. A môžu tí anonymní ľudia písať po internete, čo chcú. Ak by sme to schválili, tak potom by musela prísť ďalšia zmluva o prevode majetku. Konečne by sme sa dostali k tomu, čo je dôležité, to znamená sa zosúľadiť majetok, ktorý budeme kupovať. A tam potom samozrejme aj naše odborné komisie k tomu má čo povedať. Schválenie nadobudnutia majetku by bol ďalší krok v prospech mesta. A zmena zriaďovateľa NSP, pretože zriaďovateľ by musel byť mesto, že ho bude zriaďovať. Uzatvorenie všetkých schválených zmluv a aktualizácií príloh
pretože dneska má nemocnica schválené zmluvy ako krajská, stala by sa mestskou. Podanie návrhu na vklad do katastra k nehnuteľnému majetku a potom protokolárne odovzdanie a úkony súvisiace s jeho zaradením do majetku mesta. Takže čakala by nás ešte kopa roboty, ale my si na ňu trúfame, my nemáme problém ísť do tohoto ťažkého projektu a sme pripravení tú nemocnicu zachrániť. A opäť sa vyjadrím k tým internetovým anonymným útokom a atakom. Niekomu to musí strašne ležať na rozum. Keď ešte aj dneska sa na jednej stránke tých lepších ľudí považskovistických sa objavilo video zostrihané s jednou pani poslankyňou, ktorá tam útočí na mňa, na pána riaditeľa nemocnice. Len zabudla povedať, že je to bývalá poslankyňa Národnej rady za tú Kolárovú Smerodinu. Potom, ako sa dostala do parlamentu, tak dneska má nové miestečko a pracuje v nemocnici s poliklinikou v Bojniciach. A medzi nami jej plat je jeden z najutajovanejších informácií, ktorá v Bojniciach možno existuje. Takže aj to, že kto to hovorí, môžete sa niekedy opýtať. Kto to hovorí? Ja hovorím konzistentne, sám za seba, vždycky budem hovoriť. A robím si s tým aj nepriateľov. Som za a budem bojovať, koľko budem vládať do poslednej chvíle, aby nemocnica ostala verejná. Teraz k tomu, čo sa aj na internete objavilo od jedného nášho pána poslanca, ktorý tu nie je, tak len menom nechám, je opozičný, ale menom nechám, aby základ bude treba, tak nepoviem. Keď bude treba, tak poviem, lebo to je tiež také, cez sociálne siete sa dobre píše. Poslanci údajne nemali čas, lebo ja som mal zmluvu už vtedy, jak mi Baška poslal, alebo teda pán predseda Baška, a už som to povedal, poslali každému jednému poslancovi. To znamená presne vtedy, kedy vtedy dostal ten pán poslanec. Ani o minútu skôr som nemal ja. Zastupiteľstvo je to len narýchlo. 17. apríla pred 11 dňami som pozval pána poslanca Božutu na mesto a som mu oznámil, že 28. bude zastupiteľstvo, aby to povedal celej tej svojej partii, ktorá spoločne hlasuje, spoločne komunikuje. Verím, že im to nezatajú. Takže pred 11 dňami poslanci vedeli, vrátane tejto poslaneckej persóny, že dnes bude zastupiteľstvo, 11 dní, myslím, dostatočne dlhá doba. A povedal som vtedy pánovi poslancovi, verím, že to neodškriepí, že pracujeme na novej zmluve a nestihneme to skôr, aby sme to dali na posúdenie členom odborných komisí. Takže to pôjde bez komisí. S tým, že som mu povedal, že akýkoľvek problém, ktorý by mali so zmluvou po stránke právnej, ktorýkoľvek poslanec, tak mu vysvetlí doktor Hamar a po stránke medicínskej vysvetlí doktor Steiner. Spýtal som sa dneska jedného aj druhého, koľkí poslanci prišli sa opýtať na problematiku toho, čo dneska preberáme. Ani jeden jediný. Ani jeden jediný neprejal záujem spýtať sa pána Hamara alebo pána Steinera, kde môžu byť problémy v tej zmluve, aké môžu byť problémy a tak ďalej. Poslali sme to aj všetkým komisiám. Každému jednému členovi sme slušne poslali tento materiál aj zdravotnej a finančnej komisii, aby v prípade, ak budú mať čo len jeden jediný problém, akýkoľvek, aby nám poslali každý jeden pripomienku, vyhodnotíme, zapracujeme, oboznámime poslancov. Neprišiel ani jeden. Ani jeden. Okrem pána poslanca Prokopa, ktorý sme zakomponovali do dnešného zastupiteľstva. Takže takýto je celý postup, takto to prebiehalo a poprosím o konštruktívnu diskusiu. Nevytlkajme tu z toho kapitál, buď chceme tú nemocnicu zobrať a chceme ju zachovať ako verejnú, alebo nechceme, ale potom sa postavíme pred Považskobystričanov a povedzme, že dostane to možno súkromník a ten súkromník ju možno zredukuje, ako je zredukovaná v Púchove, ako je zredukovaná v Žiari alebo v Bánovciach. Neviem, ktoré z týchto nemocníc, v časti jednej z tých súkromných nemocníc je sklad piva. Tak ak chceme toto z našej nemocnice, ja teda nechcem a budem bojovať do posledného okamihu za to, aby sme tú nemocnicu dostali teda my, alebo vrátim sa naspäť, aby si ju nechal Trenčiansky samosprávny kraj, ako to predpokladá legislatíva a ako to bolo v minulosti nastavené. Ja som pre túto chvíľu skončil a otváram diskusiu. Nikto. Skončil.
Prihlásenie pán Božuta, prosím. Ďakujem za slovo, pán primátor, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, vážení hostia. Budem opäť aj ja, dúfam, že po 5 minútach, ak som to prešvihol, sa mi nevypne mikrofón, ale tiež si dovolím povedať niekoľko vecí. Začnem teda tým, keď ste, pán primátor, končili našim stretnutím z 17.4., ak sa nemýlim. Tak áno, toto stretnutie môžem potvrdiť, že primátor si zavolal mňa, jediného toho opozičného poslanca, nazval mi štvrtok do kancelárie, aby sme prebrali niekoľko bodov. Jedným z nich bol prevod nemocnice z TSK na mesto Považská Bystrica. Samozrejme, táto informácia zaznela, že bude zastupiteľstvo do 28.4., ale aj s tým teda, ako povedal pán primátor správne, že podklady budú po Veľkej noci, konkrétne asi v stredu alebo štvrtok. Myslím si, že pán primátor ešte hovoril o štvrtku, napokon boli o deň skôr v stredu. Čiže to potvrdzujem. Keď sa bavíme o 11 dňoch, alebo vy teda amplifikujete 11 dní, tak 11 dní to nie je, to som vedel, alebo sme vedeli, že bude zastupiteľstvo. Nemali sme však podklady 11 dní dopredu. Tu chcem zdôrazniť, že keď to zoberieme na pracovné dni, tak sú to 3 pracovné dni. Treba zdôrazniť, že samozrejme aj ostatní poslanci určite vedia, že tých zmluv, podkladov je naozaj kvantum. Základná zmluva má 20 strán plus, potom sú samozrejme rôzne prílohy, súpisy majetku. No a keď si dáte cez rôzne aplikácie, ktoré porovnávajú dokumenty, tak nájdete v tom stovky zmien, ktoré boli mestským úradom zmenené. Teda môžem oceniť prácu právnikov, ešte by možno bolo dobre povedať, ktorí na to pracovali, že za 3 týždne pomenili, čo sa dalo, a verím pevne, že prospech mesta. Musím však zároveň zdôrazniť, že tých zmien je toľko, že keď som si ich prechádzal jeden celý deň, tak som nemal šancu, a ešte zvlášť, pokiaľ nemáte právne vzdelanie, všetko si čo len poznačiť, aby ste vôbec mohli niečo konzultovať ďalej a stretnúť sa. Takže toľko tým materiálom, 3 pracovné dni na stovky zmien zmluv. Od pána župana sme dostali tú zmluvu 3.4., od samotného vedenia mesta však len 3 pracovné dni pred hlasovaním. Ja chápem, že sme v časovom strese, ale nemôže mi niekto vyčítať, že nemám poriadne možnosti naštudovať si všetky veci, ktoré aj navrhuje mesto na prevziatie nemocnice. Chcel by som ale aj pohovoriť o tej genéze, a tu pán primátor 40 minút zhruba ozrejmoval to, ako sa udialo celá táto situácia ohľadom Považsko-Bystrickej nemocnice. Ja za seba môžem povedať, že sa o túto situáciu ohľadom nemocnice zaujímam tiež už od minulého roka, od júna, aj keď teda krajským poslancom nie som. Ale už v júni som sa informoval u pána inžiniera Baláža, ktorý pôsobí na Trenčianskom samosprávnom kraji, čo je teda pravdy na tom, keď išli chvíli po meste, že bude sa predávať nemocnica, teda bude sa predávať spoločnosti AGEL, ako tu zaznelo. Vtedy mi pán Baláž odpísal aj stanovisko župana Trenčianského samosprávneho kraja, pána Vašku, kde teda pán predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja je proti odpredaju nemocníc zriaďovateľskej pôsobnosti kraja. Tu sa nám začal nejaký príbeh, ktorý si žil svoj život na Trenčianskom samosprávnom kraji a ja odporúčam všetkým obyvateľom aj Považskej Bystrice, poprípade aj spadových oblastí. Všetky údaje ohľadom, dá sa povedať, tohto príbehu sú evidované v zastupiteľskom kanáli Trenčianskeho samosprávneho kraja. Nie, že by som, pán primátor, chcel na vás útočiť, ale vy poviete svoju pravdu, pán Baška hovoril svoju pravdu, ja odmietam byť úžasný na tomto súboji medzi vami a ním, pretože Trenčiansky samosprávny kraj si povedal, že nechce prevádzkovať nemocnice. Prečo? To je otázka na Trenčiansky samosprávny kraj, nie je v mojej kompetencii to hodnotiť. V mojej kompetencii je sa vyjadriť k tomu, čo teraz prichádza. Samozrejme, čo ma osobne sklamalo, je teda, vy, pán primátor, ste hovorili, že prebiehali intenzívne rokovania
Ja si dovolím povedať za seba, a teraz je úplne jedno, že či si človek opozičný alebo koaličný poslanec, myslím si, že by mal právo byť informovaný. Prvá informácia o tom, že sa niečo, že mesto chystá nejaké rokovania z TSK, prebehlo, bola veľmi letná informácia na tom jesennom zastupiteľstve v Podváži, ak sa nemýlim. Mám poslanec 5 minút, takže dokončite svoj príspevok. Ja si myslím, pán primátor, keď ideme podľa rokovacieho poriadku, tak si vyžadujem od kolegov, aby hlasovali o tom, či môžem pokračovať v svojom vystúpení. O tom nerozhodujú kolegovia. Pán primátor, náš rokovací poriadok hovorí, že vy ste ten, ktorý vedie zastupiteľstvo. Nie ste ani predkladateľ tohto bodu, rečili ste 40 minút, nikto vám nepovedal ani mekefa. Ja idem presne podľa rokovacieho poriadku. Podľa rokovacieho poriadku, držte sa aj. Podľa zákona o obecnom zriadení primátor vedie zastupiteľstvo. Keď predkladáte bod, máte právo predložiť, ale nie o ňom hovoriť, keď nie ste ani predkladateľ. Ja tu žiadam poslancov, aby hlasovali o tom, či môžem pokračovať. Páni poslanci, páni poslankyne, keďže pán Božuta si sa dožaduje nejakého takéhoto svojského výkladu, prosím, hlasujte, či budem môcť ďalších 5 minút rozprávať, ale to je max. Prosím, hlasujte. Hlasujte. Nech rozprávaní dopovie, čo potrebuje povedať. Nevykrikujte tu, nesmie na trhu, pani poslankyňa. Myslím, že rozhodnutie je úplne jednoznačné, takže ďalej pán poslanec Karas. Prosím, pán poslanec Karas. Taká dôležitá téma a vy ani si ho nechcete vypočuť, čo povie. Ale že vy by pán poslanec Karas, prosím. My nestačili, my sme sa akurát bavili, či je to výklad. Poďme diskutovať teda, nie? Pán poslanec Karas má slovo podľa nášho rokovacieho poriadku. Vážený pán primátor, vážené dámy, vážení páni, dovolte mi, aby som sa vyjadril tomuto návrhu zmluvy, ktorý sme dostali od Trenčanského samosprávneho kraja a aj v tom návrhu, ktorý predkladá mesto. Celý problém vidím tak zjednodušene, ale poviem ho tak zjednodušene, tak kocke, že návrh Trenčanského samosprávneho kraja nie je úplne korektný, pretože momentálne riadi Trenčanský samosprávny kraj nemocnice s voľnými rukami. Môže nakladať plno ako majiteľ, ako správca, môže uplatňovať všetky svoje práva pri riadení nemocnice a brať aj plnú zodpovednosť za tieto nemocnice. Ten návrh, ktorý dostali sme my, to sú horšie podmienky a sú tu rôzne obmedzenia, ktoré vymenoval pán primátor. Ja to poviem tak, že tento návrh nás zväzuje ruky a zálepuje oči. Keď si chce niekto predstaviť, a úplne jednoducho to poviem, ide autom, to je Trenčiansky samosprávny kraj, riadi si auto normálne za normálnych podmienok. Ale tu dostávame sa do takej podmienok, že to auto chce, aby tento samosprávny kraj nám dal také podmienky, že zalepte si oči, zviažte si ruky a robte to lepšie ako my. Podľa mňa, ak oni majú tieto najlepšie podmienky, aké môžu, tak neviem, prečo by nemohli mať dobrý výsledok a vyrovnané hospodárenie, aj keď tie objektívne príčiny niekedy sú také, že tá nemocnica sa dostáva na kraj rentabilnosti. Samozrejme, toto všetko nie je ale dôvodom k tomu, aby nám to sťažoval ešte kraj sťažoval a aby sme my v podstate mali lepšie výsledky z týchto sťažených podmienkách ako kraj za normálnych okolností. Treba aj povedať, že my máme zodpovednosť za mesto. My nemôžeme zase prijať hociakú zmluvu a preto podporujem pána primátora v tom, že sme navrhli túto zmluvu a pokračovanie jednania, pretože ako sa dostaneme do nejakých problémov a do finančných ťažkostí, tak predsa my nemôžeme sanovať všetky tieto problémy s poplatkov našich daňových poplatníkov. My nemôžeme žiadať, aby občania mesta Považská Bystrica, s tým súhlasím aj s viacerými poslancami, ktorí to predložili, že my to nemôžeme žiadať od nich, aby to celú túto sekeru zatiahli oni. A chcem povedať, že trošku je smutno z toho, že primátori Púchova, Jelava, Byča alebo aj starostovia jednotlivých obcí v jednotlivých týchto okresov aj čítanie Považsko-Bystrického sú akýsi ľahostajní k tomu, že ako tá nemocnica bude vyzerať, ako keby tá nemocnica slúžila nebodaj poslaneckému zboru Považskej Bystrici. To tak nie je. Ja si myslím, že práve toto je obrovská zodpovednosť vedenia mesta a primátora mesta,
aby sme sa rozhodli vôbec, či ideme do takejto ťažkej situácie, pretože tých 1000 zamestnancov, ktorí je v nemocnici, to nie je, viete, nejaká prevádzka malá, to je taká zodpovednosť, že my, keďže chceme zachrániť túto nemocnicu a chceme pre niečo najlepšie, tak sa snažíme nájsť a vykontrolovať to s tým, aby tieto podmienky boli pre občanov Považskej Bystrice a okolia zachované. Čiže z tohoto môjho pohľadu potrebujeme plnú kontrolu nad nemocnicou, nesmieme mať zviazané ruky a keď to budeme mať, potom je to naša zodpovednosť a zodpovednosť vedenia aj tých, čo pripravili túto zmluvu, na to, aby sme to zvládli. To je môj názor a takto si myslím, jednoducho to chcem povedať, že takto to cítim a budem podporovať zatiaľ tie kroky, ktoré hovoril pán primátor, aby sme túto zmluvu novú, náš návrh predniesli Trenčanskému samosprávnemu kraju. Ďakujem. Ďakujem pani Barbusová. Dobrý deň, vážení kolegovia, ďakujem pán primátor za slovo. Pre mňa je nemocnica naozaj srdcová záležitosť a je veľmi dôležité, že to mesto rieši a je veľmi si to cením, že bojujete ako za túto nemocnicu, ale sú tu veci, ktoré nerozumiem. Zmluva rozporuje, nie, prepáčte, že sa ich zahochtávam, kvôli čomu mesto vlastne vstupuje do tejto súťaže, alebo vstúpilo do tejto súťaže, bolo, že základná vec, a som to ja dobre pochopila z toho, čo ste vyhovorili, pán primátor, že chceme, aby bola garantovaná, poskytovaná zdravotná starostlivosť. A kvôli tomu sa nám nepáči, aby sa prišiel súkromný investor. Tiežto hneď ako prvý, alebo jeden z dôležitých bodov, ktorý vypadol z navrhovanej zmluvy z TSK, je práve garantovanie zdravotnej starostlivosti, rozsahu garantovanej zdravotnej starostlivosti. Nerozumiem, prečo? Keď práve kvôli tomu do toho vstupujeme. Takisto bolo pre nás dôležité, alebo pre mesto dôležité, že nesmie tu prísť ku odozdaniu časti nemocnice tretím osobám. A aj toto vypadlo z tej zmluvy, z toho nášho návrhu. Takže už ako keby mesto môže potom odovzdávať tretím osobám. Ale čo pre mňa je úplne fascinujúce, je, ako sa to tu rieši. Vy bojujete ako lev za nemocnicu, vynikajúce. Len keď sa pozriem na to aj z druhého pohľadu, si predstavte, že mesto vyhlási verejnú súťaž, ja neviem, na kúpalisko, prihlási sa záujemca, vyhrá to s nejakými podmienkami a teraz má prísť realizácii a dané podmienky absolútne nesplní. A potom to mesto by ste sa ako zachovali tomuto súťažiacemu víťazovi. Tak jednoducho mne to príde, že celé toto je iba divadlo, maškaráda, len aby ste si tu imponovali s pánom predsedom Vaškom, že aby sa tu hral niekto, kto je tu lepší a kto viacej bojuje za svoje záujmy. Podľa mňa je veľmi správne, že sa rozporuje nevýhodná zmluva. Je to dôležité a logické by však bolo najskôr vydiskutovať a sfinalizovať návrh až následne schvaľovať. Teraz my vlastne tu schvaľujeme mačko psa a nikto vlastne nevie, aké bude finálne znenie. Bolo povedané, že nemocnica sa financovala sama. Bohužiaľ, pochybujem, nevidím do toho až tak do detailu, ale bez investícií z TSK by nemocnica veľmi ťažko fungovala a ja sa teraz pýtam, nezaznelo to tu ani raz, ani z jedných materiálov nevieme, z akých peňazí budú prípadné potreby nemocnice hradené. A súhlasím aj s pánom doktorom Karasom, že je dôležité, že keď máme mať tú nemocnicu mesto, musíme mať absolútnu kontrolu. A hovorím, je dôležité rozporovať nevýhodnú zmluvu a dať ju do podoby, aká by nám vyhovovala, aby sme s ňou súhlasili. Ale robí sa to tak nejako, nie tak ako má. No, neviem, dochádzajú mi slova. Ešte ste pán primátor spomínali, verím, že predseda TSK bude trvať na podmienkach a nepoľaví. Hovorili ste o súťaži a o podmienkach prevzatia nemocnice. Tu v našom návrhu sa dozvedáme, že je množstvo poľavení. Tak chcete, aby sa nepoľavilo, alebo sa má poľavovať iba nám?
To sú také otázky, ktoré naozaj nie sú vysvetlené dostatočne, respektíve si rozporujete sami sebe. No a ešte, čo ste povedali aj na úvod, pán primátor, že vlastne vám nedáva logiku, prečo sa TSK zbavuje nemocníc. Mne nedáva logiku, že najhoršie hodnotené mesto Slovenskej republiky sa si chce osvojiť najhoršie hodnotenú nemocnicu, že tam asi niečo smrdí. Že vlastne o čo tu ide. Ďakujem. No, potom sa vyjadrím na konci. Fakticky pán Bolák. Ďakujem za slovo, pán Ďakujem za slovo, pán primátor, vážení kolegovia a kolegyne. Myslím si, že tie 3 dní, čo tu boli spovedané náme kolegom, akože pracovné, my sme poslanci asi aj mimo pracovnú dobu, nie len pracovné dní. To by bolo asi jedno. A druhé, keď ja osobne, som tu tretie volebné obdobie, keď ničomu nerozumiem, každý z odborníkov na niečo iné, keď niečo nerozumiem, tak idem za tým, kto tomu rozumie, kto by mi to mal vysvetliť. Pán primátor tu jasne povedal, že to mal vysvetliť pán doktor Hamar a pán doktor Steiner. Prečo ste za ním neboli? Prečo tu zdržiavate čas? Ďakujem. Ďakujem. Fakticky pán Božuta. Lásko, čítal si tú zmluvu? Máte fakticky? Máte všetko dobré. Pán Kubovič. Ďakujem za slovo, vážený pán primátor, vážené kolegyne, kolegovia, vážení občania mesta Považská Bystrica. Dovoľte, aby som sa aj ja vyberal k tomuto návrhu. Chcel by som uvieť niekoľko argumentov, o ktorých som presvedčený, že sú správne a aj z toho dôvodu budem hlasovať za to, aby sme takýto návrh, ktorý bol predložený, prijali. Prvý argument uvádzam, že nemocnica v minulosti bola v krvavo-červených číslach. Dnes sme mali možnosť počuť, že tieto čísla sú už čierne čísla a zásluhu na to má určite vysoko kvalifikovaný manažment nemocnice, vrátane vysokoodborných pracovníkov, primárov, jednotlivých oddelení, lekárov, zdravotníckeho personálu, technického personálu a samozrejme zdravotných sestier a aj pomocného personálu. Takže toto je pre mňa argument číslo 1, pre ktorý budem hlasovať za to, aby sa tento návrh zmluvy prijal tu na tomto zastupiteľstve. Druhý je, čo sa týka finančných prostriedkov. Mesto za posledné roky investovalo niekoľko významných investičných zdrojov vlastných a externých do majetku mesta. Či sa jedná o rekonštrukciu športových objektov, či je to športovára, krytá plaváreň, kúpalisko, zimný štadión, fotbalový štadión. Takže tieto zdroje, pokiaľ mesto dokázalo preinvestovať, určite sú zdroje na to, aby sme mohli v prípade požiadavky nemocnice zainvestovať aj do nemocnice. Jedná sa aj napríklad o mestskú dopravu, ktorú mesto prevzalo. Jedná sa o kúpu domu kultúry, významný objekt v histórii mesta Považská Bystrica. A dokázali sme to financovať bez nejakých stratí kvetiniek. Takže si myslím, že aj tento argument je veľmi závažný a preto budem hlasovať za to, aby sme túto zmluvu podporili. A posledný argument by som chcel uvieť, že už v roku 2017 ja som aj medializoval tento môj návrh, aby mesto prevzalo nemocnicu. K tejto situácii došlo až v tomto roku a preto určite a 100% tu tento návrh zmluvy, ktorá je pripravená, budem podporovať. Ďakujem za slovo. Ďakujem. Týmto končím diskusiu poslancov k tomuto bodu a máme tu prihlásených 2 občanov. My sme si to bez nich nevedeli predstaviť, keby neprišli. Ako prvý pán Ševčík, prosím, dajte mu mikrofón. Čestný občan. Ďakujem za slovo, pán primátor. Úvodom chcem povedať, že veľmi si vážim prácu lekárov a zdravotníckeho personálu v nemocnici v Považskej Bystrici. Osobne prichádzam síce prvý do styku s
chvála Bohu, zakopať s nimi. Občas prídem tam otcom, ktorý má 92 rokov, má matka 86, ale to tiež je riedka. Ale takisto musím sa pochválne vyjadriť aj o personále a lekároch v Púchove, kde chodí tiež občas. Nie je pravda, že by to nejako tam padalo, krvácalo, aspoň z toho, čo som ja videl, je to približne na takej istej úrovni ako Povazkej Bystrici tá starostlivosť. Ale chcem sa vyjadriť k vášmu 40-minútovému preslovu. Mrzí ma, že v podstate je tu zakázané hovoriť aj poslancom viac ako 5 minút. Pritom je to závažná otázka, nemocnica, lebo to je fakt akože dôležitý prvok mesta Povazka Bystrica. Ale chcel by som upozorniť na jednu paralelu, ktorá sa tu udiala zhruba pred 10-12 rokmi, keď prichádzalo k odkúpeniu vojenskej správy v meste Povazka Bystrica, tiež od vyššieho územného celku Trenčín, zase symbolické 1 euro. Pamätám si, ako to prebiehalo tu, ten váš monológ, ktorý bol v podstate identický s dnešným. Boli ste hlavný zastanca, že to musí patriť mestu, hovorili ste, že tam bude galéria, že tam bude múzeum, že tam budú kluby dôchodcov a podobné veci. Prebiehala tu debata, ktorú viedol pán doktor Gáťa, ako predstaviteľ, myslím, sa to volalo Občianske združenie patriotky mesta Povazka Bystrica, kde ste všetky tieto náležitosti veľmi vyniesli do nebies, v akom výbornom stave je to zachované, že v podstate tam stačí len zo pár základných úprav, že ste si to osobne prešli. A ako to dopadlo, všetci dobre vieme, aj keď v podstate väčšina poslancov, ktorá tam tedy bola, teraz tu nie je už. Vojenská správa sa predala za nejakých, tuším, 291 alebo 271 tisíc eur, čo je v podstate cena novšieho rodinného domu. Nemám nič proti tomu, aby to patrilo mestu nemocnice, to by ako bolo v poriadku, lenže manažment, ktorý vy ako propagujete, alebo ktorý vy reprezentujete, by som poukázal na to, že aké zmluvy ste vy vytvorili, keď sa predával hotel Manín a ten areál pred ním, že v podstate ste nedokázali urobiť zmluvu takú, aby ten projekt bol dotiahnutý do konca. Je 6 rokov odtedy, keď sa to predalo a to, čo sa tam deje, alebo čo tam je, to je hanba mesta. To je to vedľa hlavnej križovatky a každý, kto ide okolo, si podľa tohto robí obraz, v akom stave je mesto. Toto je reálny obraz mesta. Takisto tie kritéria, ktoré ste hovorili, v akom stave alebo na akej úrovni je mesto, teda mestská nemocnica, nemocnica Povazkej Bystrici je, aký špičkový manažment a podobné veci. Myslím si, že hodnotenie, myslím, že bolo INECO, ktoré urobilo tabuľku od nemocnic na Slovensku. Tam sa Povazko-Bystrická nemocnica umiestnila, myslím, na niektorých z posledných miest. Čiže je problematické hovoriť o tom, že či je správne, aby táto nemocnica prešla pod súčasné vedenie mesta. Ďakujem. Ďakujem. Ešte pán Kudovský, prosím. Ďakujem veľmi pekne, vážené poslankyne, vážení poslanci, občania, pán primátor. Som rád, že teda už si to ani neviete predstaviť bez toho, aby som tu bol. Ja sa ešte vrátim k tomu vážnemu zásahu voči pánovi poslancovi Božutovi. Treba si pozrieť rokovací poriadok článok 6 bod 10. Mimochodom môžete mu aj vy udeliť priestor na to, aby hovoril dlhšie a poslanci mu môžu udeliť súhlas na to, aby vystúpil k jednu bodu aj viackrát, takže myslím si, že ešte by ste toto mali dať do poľa. Veci, teraz k tej nemocnici. Ja si myslím, že všetci, tak ako sme tu, sa zhodneme, že nemocnica plní pre naše mesto, pre občanov, pre celý región veľmi dôležitú úlohu a celá tá situácia, v ktorej sa dnes nachádzame, nie je úplne šťastná. Myslím si, že sa zhodneme aj v tom, že tie rokovania ohľadom jej budúcnosti už naozaj trvajú relatívne dlho. No
No a tá neistota, ktorá okolo toho je, či sú to občania, alebo sú to samotní zamestnanci, nikomu to neprospieva a patrí, myslím, hlavne zamestnancom lekárom. Ďakujem, že aj v tejto atmosfére naozaj sa denne starajú o naše zdravie. Vy ste tu spomenuli nejakú genézu toho celého, vypočuli sme si ju naozaj dopodrobná. Vieme, že v rôznych fázach boli predložené rôzne návrhy, až teda po ten dnešný deň, kedy majú, ako sme počuli, poslanci vôbec poprvýkrát nejakým spôsobom sa rozhodnúť, respektíve vyjadriť k tomu, či nemocnica prejde potenciálne pod naše mesto. Pán primátor, ja teda tú genézu, ako som povedal, som si pozrel aj ja. Chcem povedať niekoľko vecí. Tá prvá je, že ešte v júli minulého roku 2024 ste hovorili, že vy nikdy nezahlasujete a nepodporíte, aby mohla byť nemocnica alebo aj časť nemocnice odovzdaná súkromníkovi. Potom ste zdôrazňovali taktiež to, že aby bola za každých okolností garantované zachovanie dosahu zdravotnej starostlivosti. Samozrejme, to je úplne správne, tak rovnako ako aj všetci poslanci VUC. Bez toho, veľakrát ste spomínali, že tu máme nejaký hazard s dostupnosťou zdravotnej starostlivosti pre občanov. Takže hovorím, súhlasím absolútne. Taktiež ste zdôrazňovali, že tá nemocnica, pokiaľ má rast, pokiaľ má aj kvalita rast, tak sú potrebné aj nejaké investície, to je pochopiteľné. Občanom ste taktiež cez svoje siete odkázali, že nemocnica je napríklad tomu 12 miliónovému dlhu, na sociálnej poisťovni v dobrej finančnej kondícii, no a aj preto ste teda deklarovali tú pripravenosť za rovnakých podmienok ako súkromník prevziať nemocnicu, prevziať jej záväzky, respektíve prevziať jej riadenie a že nemocnica bude takéto prípadné prevzatie, mesto bude takéto prípadné prevzatie zvládať, nebude predstavovať finančnú záťaž. Nikto nehovorí, že tá zmluva, ktorá prišla z kraja, je nejaká optimálna, že je správna, veľa vecí ste povedali a dávajú absolútnu logiku. No ale tá situácia je dnes taká, že po niekoľkých mesiacoch ste v podstate dali na stôl váš návrh, chcete od poslancov, aby nás schválili váš návrh, ale ten návrh teda vyzerá okrem iného nasledovne. Niektoré garancie o tom, že majetok nemocnice nemôžete dať do súkromníka, sú odtiaľ preč. Rovnako tak niektoré garancie, že rozsah poskytovanej zdravotnej starostlivosti musí ostať zachovaný. Aj tam niektoré ustanovenia chcete dať preč. Ustanovenia o dôležitosti budúcich investícií takisto tam nie sú. Ustanovenia, ktorými de facto zaručíte občanov to, čo ste hovorili, že nemocnica nebude záťaž pre rozpočet mesta, takisto chcete dať preč. Takže keď to mám tak zhrnúť, tak to, čo ste za uplynulého pol roka označovali za hazard s dostupnosťou zdravotnej starostlivosti, no tak v tejto chvíli sám presadzujete do tejto zmluvy. A ja sa vás pýtam, naozaj úprimne, že čo sa zmenilo, tiež sa pýtam, že čo my ako občania si máme teda o tom, čo ste hovorili a o tom, čo teraz predkladáte myslieť, pretože povedali ste jednu vec a to je, že kraj sa musí rozhodnúť, buď nemocnicu chceme alebo nechceme a že tá zmluva, ktorá prišla, bola pripravená preto, aby ju mesto odmietlo. Ja mám z tohto pocit, že vy ste pripravili zmluvu bez garancií, ktorú už teraz viete, že takisto Trenčiansky samosprávny kraj odmietne a toto celé, čo dneska absolvujeme, je len súčasť nejakého dlhšieho procesu, nejakého divadla, nejakého vášho súboja s pánom Vaškom. Takže chcel by som naozaj úplne sa opýtať, že čo sa zmenilo, keď v tejto chvíli navrhujete tieto ustanovenia, ktoré vyvolíte. Ďakujem. Ďakujem pekne a končím diskusiu, odpoviem všetkým. Morálne autority prehovorili. Vidím, že vy ste sem prišli, pán Chudovský, ako vidím vášho kamaráta, ak si vás natáča na videjko, urobiť si to akurát tak videjko na Facebook, ako morálna autorita sem príde a bude nás tu poučovať. Povedal som vám už minule, že vy nie ste žiadna morálna autorita. Človek, ktorý založil svoj príbeh na lžiach a klamstvách, morálnou autoritou nikdy nebude. Najprv priznajte všetky lži, ktoré ste použili o tom, že ste boli zástupca veľvyslanca, ktorým ste nikdy neboli, o tom, že ste diplomat, o tom, kde všade ste bol a nebol a potom môžeme rozprávať sa ďalej. Vy tu nie ste morálna autorita, aby ste nás tu poučal, ale ja vám to potom dopoviem. Takže poďme k jednotlivým. Tak sa trasejte po tej funkcii až neviem čo. Však niečo aj seriózne robte. Takže, pán Božuta, 17.4. som vám naozaj povedal, sme sa tu stretli, že bude zastupiteľstvo dnešný deň.
Opakujem, nevymyslel som si ja tento deň nám prikázal vo svojom uznesení Trenčiansky samosprávny kraj. Ja myslím, že to je úplne jasné a zbytočné je o tom nejako ďalej diskutovať. A to, čo povedal pán poslanec Volár, to platí. Každý jeden poslanec sa mohol tých 11 dní, dobre, pracovník tam nebolo toľko, ale ja verím, že mimo pracovníci boli ochotní, doktor Hamar a doktor Steiner, informovať, vysvetliť, povedať, o čom tie zmluvy sú. Ani jeden z vás sa neprišiel opýtať. A to svedčí o všetkom. Bytočne tu teraz budete rozprávať, že ste chceli. Keby ste chceli, tak prídete. Nechceli ste. Môžete si videjka akorát tak natáčať a pekne ich dávať na sociálne siete. Takže to je k tomu. A ako sme to komunikovali, to platí to isté, čo som povedal už minule tu pánovi, ktorý hovoril ako posledný. Ja som v auguste 2024, kto sleduje mestské materiály, kto sleduje, ako funguje mesto, požiadal mestskú radu, aby ma povedala rokovaní z TSK. Že ani jeden z vás sa o to nestará. Že nepotrebujete vedieť, čo sa deje na mestskej rade, čo sa deje na meste. A potom nechcete riadiť, potom nechcete tu moralizovať. Najprv si naštudujte základné dokumenty a budete vedieť. V septembri 2024 som na MOSE regionálnom požiadal podporu starostov a dostal som ich jednohlasnú a starostovia jednohlasne odmietli spôsob privatizácie nemocnice. Opäť, ak by ste sa starali o to, čo sa deje v našom meste, tak by ste to vedeli. V októbri na mestskom zastupiteľstve Podhradí, kde ste si zase natáčali videjka, som to jasne a dopodrobna vysvetlil. Aj keď sú videjka dôležitejšie ako informácie, tak sa nedivte potom, že veci neviete. Ale ja som o tom podrobne rozprával, podrobne o tom informovali Považsko-Bystrické novinky, podrobne o tom informovali všetky mestské médiá. A to, čo ste napísali Baškovi, ja s tým súhlasím. Pán Baška stále sa vyjadruje, že nechce nemocnice predať. Ale prenájom na 30 rokov je privatizácia. Akurát je to iná forma. Ak tomu nerozumiete, tak ja vás nebudem v tom poučovať, že prenajať niečo na 30 rokov je presne to isté, aké to predáte. Ale myslím, že jasne som vysvetlil, že za ten čas sa obmenia prístroje, obmenia lekári, obmení zdravotný personál, tá nemocnica už bude na veky toho súkromníka. Už nikto nikdy ju nedostane naspäť z rúk toho súkromníka. Ak tomu pán Božutan nerozumiete, tak ja vám to nebudem vysvetľovať. Si tie veci normálne doštudujte. Pán poslanec Karas, veľmi racionálny príspevok, ja ďakujem, že to zhrnul presne, kam smerujeme a kam ideme a k čomu sa chceme dostať. Pani Barbosová, vy nerozumiete a ja som nerozumel vám, čo ste tu rozprávali. O tom, vidno, že sa koordinujete aj s tým posledným rečníkom, o tom, že teda my tu chceme niečo s tou nemocnicou robiť, že nechceme zachovať zdravotnú starostlivosť. Ja som tu snad jasne povedal, a ak ste ma počúvali, tak tomu rozumiete, ak nie, opäť ja vám to nebudem ako vysvetľovať. Veď môže prísť niečo ako COVID, keď ten povinný rozsah zdravotnej starostlivosti treba načas redukovať. To v tej zmluve musí byť. Nemôže sa predsa stať, že by sme chceli reprofilovať oddelenia, aby sme mohli poskytovať zdravotnú starostlivosť a nám dá kraj pokutu, že ste načas nejaké oddelenie reprofilovali a načas neposkytujete tú zdravotnú starostlivosť. To snáď opäť každý tomu rozumie. Ak tomu nerozumiete vy, je to váš problém. Ja ako sa s tým zapodievať ani vytočne úplne. Na čo? Ďalej, že sa nevypadlo niečo o prevode tej časti. Zasta som to predsa úplne jasne povedal. Sú tam novinové stánky. Pani Barbosová, pán Chudovský. Tie nie sú vo vzduchu, neležia hoci kde. Tým treba prenajať pozemok. Sú tam predsa bufety, ktoré zabezpečujú stravu pre pacientov, pre návštevníkov nemocnice. Čo tie niekde lietajú vo vzduchu, aj tým treba prenajať tie priestory. Je tam klinická biochémia, ktorá zabezpečuje zdravotnú starostlivosť, to súkromná firma, ktorá tam platí. Čo, vyhodíme ju, zrušíme ju, pán Chudovský, pani Barbosová? Zrušíme ju podľa tej zmluvy, ako bola napísaná, by nám súhlas musel dať Trenčiansky samosprávny kraj. To je nezmysel. To je nezmysel. Keby nám chcel Trenčiansky samosprávny kraj ekonomicky poškodiť, nedáme vám súhlas. Vyhodte klinickú biochémiu, vyhodte stánky, vyhodte bufety. Sú tam súkromné ambulancie, veď tam sú lekári, ktorí majú súkromné ambulancie. To sú súkromníci, to sú súkromné firmy. Každá jedna skoro je SROčka. A tá SROčka tak tiež není vo vzduchu. Tiež tam je v nejakých miestnostiach, v nejakých priestoroch. Preto to sme pán Chudovský, pani Barbosová a všetci lepšie ľudia zo sociálnych sietí, preto to sme vyhodili tieto veci.
Pre toto, pre nič iné, aby sme mohli normálne poskytovať ďalej súkromným ambulanciám priestory, aby sme tam mohli mať bufety, aby tam ostala klinická biochémia, jednoducho, aby to normálne mohlo fungovať. Podľa toho návrhu zmluvy to fungovať nemohlo a že vy dvaja tomu nerozumiete, celku je zbytočné vám to vysvetľovať. Ja som vám povedal, vy radšej vysvetlíte všetky tie svoje nezrovnalosti. A čo sa týka toho, čo ste povedali o tom najhoršej nemocnici, už kedysi sa pán Chudovský vyjadril, že naša nemocnica je Titanic, potom nevedeli, ako sa z toho vyhovoriť. Pani Barbosová, buďme radi, že ju tu máme. Buďme pyšní na tie stovky lekárov, čo sú tam, čo zachraňujú životy, na tie sestričky, na ten zdravotný personál. Kde berete drzosť takto hodnotiť tú nemocnicu? Ste tam boli niekedy okrem volebnej kampane, keď ste tam zadarmo kávu dávali? Skončila volebná kampaň a zmizla aj káva. Inak šoféri sa ma stále na to pýtajú, mestskej hromadnej dopravy, kedy im tie raňajky budete dávať, či to bude zase až pred voľbami. Ako ste tam chodili každý raz, ja to budem opakovať ako kravia, ja už mám závodné. Takže toľko, ja to považujem za drzosť, za nevýslovnú drzosť, že sa dovolíte takto hodnotiť tú nemocnicu a jej kvalitu. A čo sa týka napríklad pána Ševčíka o tom, že Púchovská nemocnica je taká ako Považsko-Bystrická. Pán Ševčík, v Púchovskej nemocnici není ani jedno oddelenie. Ani jedno oddelenie tam není. Ako môže byť, čo len porovnateľná s Považsko-Bystrickou? U nás je 14 oddelení. V Púchove, keď sa vám niečo stane a budú vás hospitalizovať, tak vás musia doviesť do Považskej Bystrice, lebo tam nefunguje ani jediné oddelenie. Takže rozprávate tu zasa veci, ktorým vôbec, ale vôbec nerozumiete. To je zbytočné vysvetľovať ľuďom, ktorí majú klapky na očiach a ktorí majú svoje vlastné predstavy. Takže to je toľko k tomu. Ak niekto povie, že Púchovská nemocnica funguje tak dobre ako Považsko-Bystrická a tam není jediné oddelenie a u nás je 14, tak čo na to máte vyššie povedať? Pánovi Chudovskému, ja neviem, čo by som ešte povedal. Videjko si natočil, asi ho hodí na Facebook, ako teraz bojujú za tú nemocnicu. Už to možno nebude potápajúci sa Titanic, lebo pochopil, že tomu asi moc nepomôže. A keď pôjdem možno cez víkend pozrieť svoju mamu do nemocnice, možno tam s pani Barbosovou opäť nájdem, ako bude šapovať kávu. Veľmi rád tú službu ponúkli, takú službu využijem, len obávam sa, že to bude zasa až pred voľbami. Rovnako tak, ako všetky tie aktivity, ktoré naraz po voľbách sa udiali a už neexistujú. Ale držím vám palce. To je všetko z mojej strany. Ďakujem za pozornosť. Vážené pani poslankyne, páni poslanci, budeme hlasovať o návrhu uznesenia, ako bolo predložené, ako bolo zverejnené. Prosím, hlasujte. Ďakujem za hlasovanie tým, ktorí hlasovali. Tí, ktorí nehlasovali, aj to je názor. Každý človek si môže urobiť o tom svoj názor a svoj postoj. Ďalší bod je návrh na zmenu rozpočtu. Otváram k tomuto bodu diskusiu. Nikto sa nehlási, prosím, hlasujte o návrhu uznesenia, ako bolo verejné, ako bolo predložené. Ďakujem. Týmto končím. Na záver len jedna drobná poznámka, keďže pán Božuta tu kričí ako na trhu. Pán Božuta, ja som nehlasoval na kraji preto, že som tým chcel zabrániť privatizácii nemocnice. Prečo ste vy nehlasovali, keď dneska chceme tú nemocnicu nechať vo verejných rukách? To je vaša starosť. Ďakujem, príjemný deň vám všetkým prajem.